Ako vznikol parkour a freerun? Tak znovu ako keby objaviteľ parkouru a toho parkouru, ktorý dnes poznáme pod teda názvom parkour, prišiel David Bell, ktorý aj je teda dlhoročný, sa venuje parkouru a v podstate hral aj vo filmoch ako je Okrsok 13. Potom prišiel freerunning, s tým prišiel Sebastian Faucan, v podstate obidvaja sú Francúzi a už dávnejšie, počas druhej svetovej vojny, ale aj počas prvej svetovej vojny v podstate japonskí a bojovníci prekonávali prekážky a to už bolo ako keby to symbolikum toho pohybu, parkour, v podstate pohyb, prekonávanie prekážok a tak ďalej a tak ďalej. Veľa ľudí si zvykne mýliť parkour s freerunningom. Skús nám prosím ťa vysvetliť v skratke, zrozumiteľne, aký je rozdiel medzi parkourom a vlastne freerunningom? Parkour je pohyb z bodu A do bodu B čo najrýchlejšie, čo najbezpečnejšie, v podstate čo s najmenším úsilím dostať sa do bezpečia a freerunning... Takže to sú také tie videá, kde ľudia ako Spider-Mani šprintujú po meste, skáču, lozia a tak ďalej. To už je potom, by som povedal, taká každého vlastná filozofia, mm-hmm. hej? Každý si do toho dá nejaké to svoje korenie a v podstate každý má ten svoj štýl, hej? Mm-hmm. A potom freerunning je pridaný, teda každý môže sa... to zdať, že je to úplne odlišné, ale pritom to vôbec nie je odlišné. Len vidíme, že sú tam prvky nejakej akrobácie, nejaké salta a tak ďalej. Čiže už niektorí ľudia to radia teda do toho freerunningu. Čo potrebuje mladý človek, ktorý zajtra chce začať s parkourom a freerunningom, v živote to predtým nerobil, je na to nejaká špeciálna možno predpríprava pohybová, alebo čo potrebuje k životu, aby sa na takéto niečo mohol dať? Odhodlanie. Nepotrebuje ani oblečenie, ani mať vôbec nič. Fakt, odhodlanie. Naozaj, tá motivácia, inšpirácia je veľmi dobré, aby mal, takže tam nie sú žiadne kritériá. Čisto teoreticky, ako vyzerá taká ideálna tréningová jednotka napríklad parkouristu alebo teda freerunnera? Čo to obsahuje? Je to prvky gymnastiky spojené s niečím alebo pre úplného laika? Skús to prosím ťa vysvetliť. Základom každého športu je základná gymnastika. Takže ten človek potrebuje určite sa časom vedieť porozťahovať trošku, natiahnuť tie svaly, pokiaľ predtým ešte nerobil žiadny iný šport, pretože je to samozrejme záťaž pre to telo. Nie sme stroje, aby sme to dokázali len lusknutím prsta, ale treba začať od začiatku. Netreba podceniť tie základy, pretože tie sú veľmi potrebné. A ja ako skúsený parkourista a freerunner a takisto aj tréner u nás v akadémii hovorím našim žiakom, že nepodceňujte tie základy, pretože aj ja sám na sebe momentálne zisťujem, že keď som toto som pocenil v minulosti, doženie ma to a dohnalo ma to aj teraz, hej. Musím sa vrátiť k tým základom, toto si nadrilovať, až potom môžem prejsť k niečomu náročnejšiemu. Na to, aby človek naozaj už na tej vyššej úrovni zvládal parkour a freerunning bezpečne, ale pritom so štýlom a kvalitne, potrebuje či už nejaký street workout, alebo proste posilňovať? Určite tie svaly sú ako keby našim takým krytom, v podstate veď sú to dopady, sú to aj kopukrát sú to pády a tak ďalej. Je to, cíti toto ten človek, hej, aj či už na kleboch, na kostiach, aj na šlachách a tak ďalej. Čiže určite je potrebné, aby robil doplnkové športy. Nehovorím, že musí to byť teraz street workout, ale samozrejme už sám o sebe aj parkour freerunning je taká tá príprava, tá fyzická. Samozrejme záleží, čo on praktizuje najviac, áno. Keď bude robiť napríklad tricking a potrebuje mať len nejakú takúto plochu, čo je za mnou, hej, tak nepotrebuje doma bušiť zhyby, brúšaky a ako to robia napríklad workoutisti, hej. Ale samozrejme je dobré mať tú svalovú balanciu v tele, poznať to svoje telo, to je najdôležitejšie, počúvať to svoje telo, čo mi chýba, čo musím teraz vylepšiť, čo musím spevniť, pretože už keď si zoberieš len obyčajné salto dopredu, je to v podstate práca tvojich brúšnych svalov a pokiaľ máš tie brúšne svaly slabé, tak nikdy nespravíš ten front flip tak, ako by si ho mal spraviť, hej? Kde sa môžu mladí ľudia, alebo teda ľudia akéhokoľvek veku, v našom prípade decka a tínedžeri,
dozvedieť viac o tomto športe na Slovensku, ak by sa tomu chceli začať venovať, konkrétne napríklad o vašom projekte, kde si nájdu viac informácií? Na facebookových stránkach sme v podstate aktuálni dennodenne na www.bontutrick.com alebo kľudne teraz máme veľa možností na internete si zadaš len parkour na Slovensku a vie ti výsť v podstate mnoho kvantum informácií. Ja už som si svoju cestu zvolil.